Judo klub Katsudo Poprad posúva neustále hranice svojich zverencov a tí zbierajú jeden úspech za druhým. Nedávno ovládli veľký a kvalitne obsadený turnaj v Poľsku. Hoci v trochu inom štýle, ako sú zvyknutí, ale to nie je všetko. Mladí judisti z judoklubu Katsudo Poprad sa vybrali pred Veľkou nocou do Poľska na majstrovstvá krajiny, ale pripravovali sa na iný štýl zápasov, ako bežne trénujú. V sobotu 23. sa náš klub zúčastnil na niečom inom ako jude. Boli sme na turnaji v klasickom jiu-jitsu. Turnaja sa zúčastnilo 10 detí. Vidíte, medaile majú 8 prvých miest, jedno druhé, jedno tretie miesto. Štyria naši pretekári boli vyhodnotení ako netechnickí pretekári vo svojich kategóriách. Príprava na takýto turnaj bola trochu iná, ako býva zvykom, ale dlho netrvalo a mladí judisti si nové prvky zápasenia osvojili. Stačil jeden tréning, streda predtým, trošku som im vysvetlil a vyčistili to tam všetko. Zverenci Jozefa Lenčeša sa novej výzvy nezľakli a turnaj u našich severných susedov si užívali. Bolo zaujímavé, že sme tam boli jediní Slováci, akože celkovo, teda aspoň myslím. Dobre sa mi darilo, mal som jeden zápas s jednou Polkou a vyhrala som teda. Takže spokojná som s tým. Bolo tam pekne a zapasilo sa mi dobre, bola tam dobrá atmosféra. Mal som jeden zápas a bolo to ľahké. Na to, že my chodíme na väčšie turnaje, tak toto bol taký ľahký. Konkurencia tam bola dosť dobrá. Hlavne pri nás starších už chlapci boli vyzapasení a vedeli, aké techniky majú robiť, ale museli sme to vyhrať. V klube sa snažia deti pravidelne brávať na podobné turnaje, aby zbierali cenné skúsenosti. Úspechy sú potom motiváciou aj pre hodnotnejšie súťaže. Jednu z nich absolvoval nedávno Daniel Sabo, keď si vyskúšal atmosféru Európskeho pohára. V podstate je to náš druhý zverenec môj, ktorý sa zúčastnil Európskeho pohára, lebo môj synovec Adam Lenčeš je zároveň zaradený v juniorskej reprezentácii a týchto turnajov sa pravidelne zúčastňuje. Teraz bol so mnou Danko Sabo. Išlo hlavne o zbieranie skúseností, lebo na tomto Európskom pohári v Šamoríne boli 506 alebo 570 zápasníkov z dvoch kontinentov. Boli aj Aziati, boli aj Európania, špičkoví judisti. Prvé kolo mal voľné, druhomu chytil špičkového Gruzinca, ktorý to potom vyhral. Skúsenosti to boli na nezaplatenie, ale dôležitejší bol následný kemp, kde sa stretol s tými najkvalitnejšími aj pod dozorom ďalších trénerov. Vlastne dva dní sme to mali po dva tréningy každý deň, tak 8 zápasov na každom, takže skúsenosti som nazbieral a hádam na budúce sa pošťastí vyhrať. Len pre zaujímavosť, na danom turnaji európskeho formátu Slovensko získalo 4 medaily. Je to spôsob, ako sa priblížiť k majstrovstvám Európy či sveta a preto každá takáto skúsenosť má svoj význam. Judo klub Katsudo Poprad nelení a určite čoskoro vyšle na podobné zážitky aj ďalšie talenty zo svojej liahne.